Koľko musíš mesačne investovať na to, aby si mal 65 milión? Budeme potom počítať s 8% priemerným ročným zhodnotením, to je taký štandard akciového trhu. Ak by si začal v 60, potreboval by si odkladať 13 621 eur každý mesiac na to, aby si mal milión. Ak by si začal už v 40, stačilo by ti len 1093 eur. No ak by si začal už v 20, tak by ti stačilo odkladať 207 eur každý mesiac. Tak na to, aby si tam dostal, máš dve reálne možnosti, ktoré môžeš využiť. Prvá je, že si namixuješ vlastné portfólio cez platformu ako XTB, eToro alebo podobne a budeš investovať pravidelnú čiastku podľa toho, koľko potrebuješ a koľko môžeš každý mesiac. Ale na to už potrebuješ mať nejaké vedomosti v rámci investovania, disciplínu, že to tam budeš každý mesiac posielať a rovnako potrebuješ mať aj tú emočnú disciplínu, že to nevyberieš, lebo tie investície ti nepôjdu iba stále rovno hore, to bude kolísať. A tie niektoré prepady aj o 30% to ťa môže položiť, keď nie si zvyknutý. Druhá možnosť, ktorú môžeš spraviť je, že pôjdeš cez niekoho, ako sme napríklad my, pôjdeš do predom stanovených stratégií, budeš ich mať manažované odborníkmi, ktorí ti budú čekovať aj mesačné vklady a rovnako ti budú čekovať ale aj emócie a budú ťa informovať o vývoji na trhu a tým pádom si vlastne maximalizuješ šancu, že tie peniaze tam reálne potom aj vyťahneš, pretože dodržíš investičný horizont a pretože to budeš mať profesionálne spravované. Ak chceš, aby sme ti s tým pomohli, napíš do komentáru investovanie a my už sa ti ozveme.